OK, takže čaute ľudia, moje meno je Darky, za vás vítam u nového videa. V tomto videu si zase zahráme GTAčko, ale teraz si nezahráme online, ale zahráme si story mod. Takže ja si myslím, že sa do toho môžeme pustiť, no aj musíme, už keď som to začal. No a vlastne teraz si neskúsime, ale teraz by sme si skúsime aj nejaké vlastne misie prejsť, pár misií, ak zvládneme. Takže akože ja som GTA normálne story mode prešiel dvakrát, lebo ma to bavilo, ale neviem, teraz ma to nejak moc neťahá do tej trojky. No a ja aj kamo túto misiu neznášam. Dobre, ideme za ňou. Lebo to vlastne v tejto misii tak vlastne musíme také auto odtiahnuť odťahovkou, ktoré ona nabúrala. Takže tak. Kamo, ale tú cutscénu neznášam. Počkaj, ja si potrebujem zobrať auto, takže ideme pre auto. A toto je to, hej, toto je to moje, to Franklinové. Franklin je taký chudobný, ale keď budete prechádzať misie, tak vlastne zistíte, že on dostane takú vilu dostane a vlastne tá vila to vlastne nejak niekomu to bude platiť, alebo také dačo potom vlastne starý taký bohatý Shit, Franklin Clinton. Shit, your ass must be high or something. I told you, I don't do that shit no more. I mean, I baby doze now and again. Hey, I baby doze now and again just for the taste. But I'm doing good, boo. Your eyes don't lie. Whatever you say, girl. Come on. There's JB's truck. Let's go bring the cha-ching, homie. Už buď ticho, už nikoho sa narobí. Tonia sa volá. No nechápem, ale túto misiu už asi niekoľkokrát, lebo ona furt niekde nabúda to auto, alebo čo sa stane, ja neviem, musím ísť pre to auto. Túto misiu neznášam, to je najviac trápna misia, ktorá existuje. A tu zase bude hovoriť Yo, we on that like ugly on your mama. 10-9, come again? I didn't... Bucket. Kontaner, pozor! A bucket. This one should be easy. Shit, not easy enough for JB to drag his ass out of whatever crack house he laying in. His loss. Do this 100 times. Back up close. Make sure the hook is down. And it should slide right in. Jak tam musíme nacúvať, ale neviem ako... Aha, dobre. A tam Shift, L a Ctrl, počkaj. Aye, baby. Shift. Back it up nice and steady. Shift, user. Ctrl. Aha, už viem. Teraz mi takto okay, dozadu. We are in, baby. Let's get this back to the lot. Hey, this was not how I saw my day going. Dobre, máme ho. Okay, we make the drop where they got the areas marked. They get real finicky when we don't leave it in the right place. Poď, otvára sa brána a sem to zaparkujeme. No parking. Háčko a... I'll see you on the block. Anything you need, you holler at me. Už by som to mal mať prejdené, tú misiu. Kedy mi to naskočí, že misia closet. A čo sa stalo? Aha, dobre. Á, dobre, mission passer. Á, dobre, teraz mi už naskočila misia, ďalšia. Takže mám ísť za Michaelom. Tak počkaj, ja idem voľko sa to. Vypnem si hudbu. Tak. No, a ďalej, čo tu máme? Dám si Pčko. A tuto mám ísť domov aj, ale na to sa vykašlem. Idem sem za Michaelom a uvidíme, čo tu mám urobiť v tejto misii. Takže Michael, hej, proste Michael, neviem, čo tu bude za misiu, uvidíme. Tu sa otočíme nejako. A poďme tam, ale asi na druhú stranu som mal ísť, čo? Ok, teraz nejde vlak, tak tady to prejdem, to je úplná pohoda. Simeon mi volá, Simon, daj mi pokoj, Simeon. A neviem, volá sa Simon, ale ja ho volám proste Simeon. Každý je na to zvyknutý, že volá Simeon a nikto ho nevolá proste, že Simon. Takže to je tak, no. Ale vždy som bol rád, keď som prešiel to GTAčko, lebo tá proste taká... Na konci toho GTAčka tak vlastne je taká dobrá cutscéna, kde sa proste všetci rozídu, ale furt zostanú kamaráti, len proste všetci idú preč svojimi cestami a tak to proste skončí. Ale furt sa môžu stretávať, majú vrtuľníky, sú bohatí, všetci, aj Trevor, aj Michael, aj všetci proste tak zostanú bohatí a šťastní, no.
A potom môžete proste buď si kúpiť GTA Online, alebo furt blbnúť v single playeri. A keďže ja mám GTA Online, takže ja hrávam GTA Online a keď prejdem toto GTAčko zase, už tretíkrát to prejdem, tak asi tiež budem hrávať online, lebo toto budem mať asi len tak pre zabavu. Takže uvidíme, že čo sa s tým bude diať. Už sme za chvíľku u Michaela. Ako ten Michael je asi podľa mňa zo všetkých najbohatší, lebo on má ten rodinný dom vlastne a taký bohatý mi príde, že je. Dobre, vystúpime. To auto je dosť zničené už. Aha, to si pamätám, to proste budeme musieť naháňať tohto týpka. Jaj, to si pamätám. A potom na konci tej misi zbijú Michaela, taký oný, baseballkou. Dobre, necháme cutscenu. Michael, calm down. What the fuck is going on? Nothing happened. It was a misunderstanding. She fucked a prick in my bed. Michael je nasratý. Listen, to je Amanda. You in? Fuck it, I'm in. Let's roll. OK, Franklin ide s tým. Bangro. OK, rýchlo nasadáme a ideme za ním. Nemôžeme ho stratiť. Akože aj tak my ho stratíme aj tak a on nás vlastne dovedie do jeho vily. OK, už vám to nebudem spoilerovať. Už vám to nebudem spoilerovať, ale ideme za ním proste. Však uvidíte, pozerajte toto videjko do konca. Dúfam, že nebudete pretáčať toto videjko. Dúfam, že si ho pustíte celé až do konca. A keby ste mohli, tak dajte prosím aj like. A ideme za ním, kamo, ja som akože nie až taký dobrý šofér, ja všade budem nabúravať. Síce táto misia nie je až taká dlhá, len na toto videjko by to bolo... Debil! Kamo, to je tak náročne spravené, alebo čo? Ja nechápem. Už ho stratili asi. Kamo, ja neviem kam. Aha, dobre, teraz už mi ukázalo, že mám ísť na mapke. Vľavo dole a mi ukázalo, že mám už proste žlté. Tam ideme teraz do tej jeho vily, takže uvidíme, že čo sa bude diať. Ja to viem, ale niektorí, kto nehrávate GTAčko, to asi neviete. Bude to jeho prosté auto. Tam už stojí, tam ako sa tam tak rýchlo dostal, ty kokos? You ran off before we could settle our debts! Michael, fine! You got the wrong idea! My sa ideme do žltého. No ukáž, čo sa bude diať. Ďalšia cutscena. Ako ja to viem, ale takto roleplayujem, ako keby som v živote nehral. Pred vami. Aby som vám to moc nespoileroval. No a už sa ide diať uleha, už to ide. But sometimes it's gotta get worse to get better. Yeah, well, maybe I should come up there and practice my backhand. On your face! Bud, your negative energy is seriously bringing me down. Oh, I hope it is, Bud. We hooked up, man. You come into my house, take my money, and nail my wife? Are you fucking kidding me? I'm gonna stick up my hand and say that was uncool, Bud. My bad. Seriously. How fucking magnanimous! May I please offer you my applause? You fucking Kamo, Michael je dosť nastratý, ty kokos. Dobre, ideme na to. Kamo, toto je dobrý detail, že sa proste takto zohol cez to lano, to sa mi páči ten detail. No a teraz ideme na to, počkaj, nastúpime. A teraz sa pozerajte, čo ideme robiť. Kúkajte sa na tú vilu a teraz pozerajte. Opa, no troška sa to začalo triasť, už asi viete, čo sa bude diať. Už asi viete, čo sa bude diať. A už to padá, No a teraz ešte chvíľku počkáme a teraz. Troška sa pohybujeme. No poď, áno, teraz. No, zhodili sme mu vilu. Kámo, nemá robiť zlotu, nemá robiť taký kulehy a nemusel by takto dopadnúť. Vila za niekoľko tisíc, možno aj miliónov, tak je zničená. Tak to sme ju parane zničili a teraz zase budeme musieť utiecť preč. Takže ja už mám naštartované, držím Včko a ideme dopredu. Potrebujeme sa vlastne dostať ku mne domov. Ježiš, čo som ja chcel. Keď budeme rýchli, tak vlastne prídeme domov dosť rýchlo. What the hell? That's not my house! Už zavolal teraz vlastne. Oh, bro! I couldn't afford a place like that! I'm a tennis coach! I hit balls for a living! I was just hiding there! Už idú po nás. Už idú po nás. Dead one! Green one!
Á, dobre, vypni ťa. Už idú po nás. A asi budeme musieť strieľať. Ktorý ti to sa nestral? Shit. Kámo, nie. Prepneme sa na Franklina a ideme strieľať. Kámo, však strieľaj, nie? OK, dead. Ja som dobrý akože celkom v tom strieľaní. No, asi som to zakrikol. Aha, dobre, ďalší. Ďalší je dole. OK, ale budem sa snažiť strieľať aj troška do kolies. Aby som ich nepichol. Ja neviem, či budem mať dosť nábojov. Prebijam. OK, ďalší dole. A keď ešte tohto jedného, tak... Aha, aj tento ide po mne. Aj tento nejde. Kam poď hlava, hlavu. Á, dobre, hlava. OK, už sme ich. Dobre, ja sa prepnem naspäť na Michaela. A ideme teraz domov. A vlastne polovičku misie máme za sebou. Ale také menšie prekvapenie bude Michaela čakať, keď príde domov. Čož tak nebude to asi čakať. Komu jak sa raduje Michael, že ich dal dole, ale teraz toto, čo ho bude čakať, to asi nebude čakať, no. Také menšie prekvapko, vy to uvidíte a nebudem spoilerovať. Trust me, we handled it. Whoever the fuck Martin Madrazo is, I've known worse. Hey, thanks for the help out there today, kid. I had no idea it was gonna get that hot. Shit, pulling houses off the hillside sure has a weird way of fucking with people. Yeah, well, I thought I was through with all that shit. I don't know what the hell's going on. A už prekvapko ide, už ide. No, a prišli ho zbiť, Michaela. Prišiel poviem, tento paparazzi. Alebo kto to, ja som zabudol, ak sa volá ten oný. Ja to je ten Madrazo, áno, to je ten Madrazo. I know who you are, I know where you live. Who are you? I'm Franklin. License. Občiansky od neho chce. No, Franklin. Maybe help Mr. DeSanta here. Who am I? I think Martin Madrazo. No, áno, Madrazo. Now maybe give him a little of the background. Man, Mr. Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring, but the charges were dropped because of the witnesses came up missing. Smart kid. Now, Michael, got a question. A dostane na palicu teraz. Ej, kámo, nechcel by som. Did you prove an architectural, significant, modernist wonder home down the hillside in Vinewood Hills? Dobrú šupu dostal, Michael. Už má svoj veky. Už má svoj veky. I wasn't thinking straight. Clearly. Yeah. Well, Natalia will need a hotel while you finance the rebuild, won't she? Sure. Good. And I'm guessing here that the rebuild will be somewhere in the 2.5 million range. Of course. Great. Kámo, ona ho oplula. Jež, taká krava. No, takže videli ste, čo sa stalo. Také menšie prekvapenie pre Michaela to bolo. Nečakal to podľa mňa, lebo sa tešil z toho, že proste mi im zvalil vilu. Looks like I'm gonna have to postpone my retirement. Fuck. Ah, man, I'm mortgaged up to my eyeballs. Look, I only know one way to make money. Kámo, keby som vedel po anglicky, tak vám to preložím, ale neviem. Lester. OK, cutscénu som vypol, lebo to už tak za chvíľku končilo, takže to je jedno. No, mission passed. Mission passed. Is this still the number for Lester Crest? Who's asking? Who's asking? Who's asking? You're awful cagey. Even for a dead man, Michael. Ooh, you don't sound good, buddy. Tactful and charming even in death. Come see me, old friend. I'm living in Los Santos, just like you. Murrieta Heights. Whoa, wait. Hey, how do you... Hello? You fucker. No, OK, tak toto asi vyzerá, že to je ako keby
koniec tejto misie, takže ja si myslím, že tu by sme toto videjko mohli ukončiť. Ak sa vám páčilo, určite lajkujte, dobrajte, komentujte a pre ďalšie takéto videá dajte 5 alebo 6 lajkov. My sa vidíme u ďalšieho videa a určite teraz zábava nekončí. Teraz vám sem naskočia ďalšie moje videá, takže kliknite na jedno a môže sa zabávať ďalej. Čau!